No vítam vás opäť v mojej nedeľnej omši. Tentokrát sa ku mne prišiel vyspovedať Honzi Kavalír. Jan Krštiteľ Sýkora, Jan Kavalír. Takže vítam ťa v našom štúdiu aj pre divákov, aj pre poslucháčov. A proste pre mňa je to strašne ťažké robiť dve veci naraz. Fakt. Ja proste sa sústredím na vás a pritom nesmiem zabúdať na nich. Chápeš? Na vás. Na tebe. No. Na vás. Na tebe. No. Čau, ja ty. Preto ja som hovorila, že ja nie som moc dobrá na kamere. I don't know, preto si viacej užívam proste to hovorenie na ten mikrofón, lebo tam sa cítim better ako... No. Láska, ale taká pekná si, to je lepší, že si na kamere, nejenom za mikrofonikom. Ďakujem, ďakujem. No ale prejdeme k veci, myslím si, že sme avizovali, že túto nedeľnú omšu a možno si to rozdelíme na dve časti, budem mať s pánom Kavalírom, s tým, že to bude Q&A, otázky, ktoré ste nám poslali, musím povedať, že ich bolo dosť veľa a boli celkom, že rozumné, celkom dobré. Ok, but first, coffee. Áno. Dostala som krásne tričko na Valentína, dúfam, že ste si aj vy užili Valentína, ako má byť, plný sexu, kvetov, alebo neviem, aké veľné sa tam ešte dávajú, ale ja som si ho užila dobre. Už bol Valentín? No, asi tak. Asi ale teda, prejdeme k tým otázkám. Mám pár z Instagramu a ešte sme sa rozmýšľali s Honzom, že by sme dali aj také, že či poznáme svojho partnera. Také tricky. Pre ňa aj pre mňa. Dáme? Dáme. Dobre, dáme. Takže, vôbec nie je náhoda, že túto otázku vyberiem ako prvú. Ale, ako sa slečna Bucková vyrovnáva s kopou sexy žien, ktoré sú okolo Kavalíra na súťažiach a teď? Lepé, aké ja ešte nedostala erekci. Hej, no, veľmi dobrá otázka toto, pretože riešili sme to už veľakrát, ale... Podľa mňa Kavalír je asi prvý muž v mojom živote, pri ktorom to proste neriešim až tak nejako extra. Že ja som bývala oveľa viacej žiarlivá, ale proste podľa mňa je to tým, že mi dáva najavo, ako ma veľmi ľúbi. Takže ja... Takže nemôžem povedať, že to so mnou nejako nezarezonuje, ale... Alebo keď sa ma stretnú s bývalou priateľkou, s ktorou bolo 4 roky, tak si vravím, že však v pohode... Ale není to také, že by som to nejako, ma to strašne dávalo dole, takže dúfam, že to tak je. Otázka bola na tebe, že ako ty se vyrovnáváš veľmi dobře, takže asi hezky si zodpovedala. Áno. A ty čo mi k tomu povieš? Ako? Inak teraz ide na UFC do Prahy, kto tam budete, tak keep eye on him, lebo vlastne, no budú tam MMA fighterky, ale tie nie sú pekné, takže to sa nebojím. Bude tam Joana Janžejčík z Polska. Ta není pekná. Joana, neposlouchy, nebo dostanu na kokos. Takže tak, no ale som asi žiarlivejšie vo vzťahu. Ty nie si vôbec žiarlivý. Nepoviem. Čo? Si? Asi nie. Asi nie. Dobre, ďalej. Nemáte strach, že láska vyprchá? Nie. Protože se snažím pořád, aby se mě mohla lubit víc. A já vím, že já těba lubím víc. Takže toto je něco, o co vážně nemám strach. Já musím... To se nedá povedať, že či nemám strach. Já... Každý si určitě prešiel tým breakupom několikrát za život. Každý prostě to zažil a ta láska sa mení. Prostě s tým musíme rátať. Ale že by vyprchala, to sa nebojím. Skôr... Neviem. Proste bojím sa, že sa to zmení, ale ono sa to zmení proste časom. To tak je proste. Vždy sa to nejako evoluuje, ale myslím si, že si veľmi dávame najavo a veľmi sa obaja snažíme, aby to medzi nami fungovalo a aby tie nezhody, ktoré máme, proste boli čo najmenšie. Takže... Bojím sa výšek, bojím sa toho, že omyle s ním avokádo. Nebojím se toho, že by měla vyprchat láska. Ty je víc a víc. Detaily, ako to udržať, vám povieme v ďalšej časti. Každopádne, chcete založiť rodinu, kdy ste se k tomu rozhodli? Fú, povídej. No, ja by som strašne chcela mať rodinu. A ono... Už máme aplikáciu.
Mám inak aplikácii, neviem presne, ako sa to volá. PC. A kde si trackuješ proste svoj menštruačný cyklus a svoju ovuláciu, pretože ja som nikdy nevedela, kedy mám ovuláciu. A zistila som, že to je úplne niekedy inokedy, ako som si myslela, že ju mám. Ale ono to ani není podľa mňa, že bekom. Akože určite v sebe tak cítim, že tak budem mať 30 rokov a už som si predstavovala, že 26 budem mať babetka a som z tých žien, ktorá strašne chce mať deti a túžim potom a strašne ich ľúbim voňať, hlavne vlásky a nožičky, proste sa s tým hrať, ale neviem, proste a viem, že s kavalírom proste je to ono a mala som predtým proste 8 rokov vzťah. A proste teraz viem, že ja už nepotrebujem 8 rokov čakať na to, aby som mala bábo, alebo aby som sa niekde vo vzťahu posunula. Čiže áno, chcem proste bábo s kavalírom a myslím si, že sa snažíme o to. Ale zatiaľ všetko spí. Ja som muž, ja o tom nemôžu mluviť tak hezky ako ty. Môžeš, ale práve že, daj svoj pohľad. Ale 26,5 roku som nechtiel a teď poprvé chci a tak se o to snažíme a budeme se o to snažit, dokud budeme vládať. Dokud čáp nepřiletí. Hej, ale ani na začátku našeho vzťahu, že? Bože, na začátku vzťahu jsem nechtěl jaký věci. On nechcel ani, že napísal mi takovou větu, to si pamätám, to si každá žena, my ženy jsme tak, že si zapamätáme také, že napísal mi, že no, ja nesom teraz pripravený s tebou bývať. Ja, že dobre vedieť. Ok, už tu býva. Už to býva. Na co som ešte nebol pripravený, že čo nikdy? Na analík. A to tam máme také za otázku. Hej, na analík nebol pripravený a teraz ja musím utekať. Áno. A no veľa vecí, takže chceme určite rodinku a budem veľmi rada, ak sa to podarí proste najbližšiu dobu. Buca, Honzík a malý Honzík. Nie je Honzík. Bude to niečo iné, o tom bolo tiež hlasovanie a verím, že ďakujem, pomohli ste mi, nebude to malý Honzík. Ale slúbila som mu, že to druhé môže byť Honzík. A nebudeš bolo dvojčátka, tak? No, môže byť. Mne by zaujímalo, jestli ste sa niekdy hádali kvôli peniazom. U hodne páru je to kamen úrazu. No, buď sa so mnou pořád háda. To je pravda. Strašne sa hádame, pretože on si odo mňa nechce zobrať peniaze, ktoré mu dlžím. To je asi náš najväčší problém taký. Už nedlžíš. Už nedlžím, už som. Pretože mala som nejaký limit na kreditke, asi týždeň, dva. A ešte keď som chcela niečo kupovať, tak proste mi to nešlo, že píp, nedá sa. Alebo keď sa konečne dalo, tak tá pokladňa nefungovala a všetko musel platiť kavalír. A ja som sa cítila proste ako proper zlatokopka z Dubaja. Takže som udlžala asi nejakých 150-200 eur a proste neriešime nejako prachy, proste kúpime si spolu nejaké veci, na striedačku sa snažíme, ale neriešili sme to nikdy nejak extra. Ne? Musíme řešiť dôležitejšie veci, než sú peníze, takže ja som toto neřešil. Ano. Buď sa tým pak bola, no posedlá nebola, proste řešila to a mne to bolo jedno. A říkam, nie, tak příště koupíš ty. A ja úplne som sa cítila zle. Hej. Fakt, že zle a to není. To je taká nejaká moja, podľa mňa u mňa vnútri, že som strong independent woman, ktorá potrebuje si, akože som sama schopná, že? Yeah. Asi, hej. Ale nie som, ja strašne som rada, keď za mňa platia, kto nie je, ale proste nepoviem to, vieš, proste áno, je pekné, keď niekedy zaplatíš, ale proste ja som happy, že niekedy môžem zaplatiť aj ja, takže nehádame sa vôbec o peniaze, ja som úplne mimo materiálna, úplne pre mňa je to úplne mimo mňa proste. Takže tak. Takže nejaká rada možno, neviem, začať od seba. Vôbec to neriešiť v páre, ale zistiť, že ty sám, že aký máš vzťah k peniazom, čo pre teba znamenajú, či to je tá priorita v živote, na ktorú sa chceš fokusovať a tak. Je možno lepší byť asertívny, než byť ten, kto ustupuje v tady tom. Uh-huh. Uh-huh. Čiže dominantný? Hej. Proste radši byť ten, kto řekne OK, tak platí, než abych neplatil. No, alebo si dajte limity nenapadne na kreditku, že máte menej a vždy sa budete tváriť, že oh, ježiš, oh, prepáč, ja som nevedela. A zaplatí to kavalír. Môže to byť bikini fitnessky a takhle to robiť. Môže byť. Môže byť. Chcete si pořídiť nejaké mazlíčky? Chceme, ale buď sa mi nedovolí. Akože, prosím vás. Mazlíčky, ja pre mňa je to, že mačka pes.
Ale pre kavalíra je to... Strašilky, pakobelky, kulanka nábožná. Proste strašné, hrozné zvieratá, ktoré lozia, majú dlhé nohy a môžu sa ti stratiť po byte a zrazu budú na zárobni. A rozmnožujú sa mega rýchlo. O, áno. Axolotl. No, toho by som prijala. Takže máme iné predstavy o mazličkoch a možno sa niekedy tá predstava stretne. Hashtag Axolotl. Podívejte sa. Hej, pozrite si Axolotla. To je proste úplný... láska, akcia Axolotla. Úplný topik. Však budeš ma narodiť. A budeme ho krmiť strašilkama, ktorý budeme tiež pestovať? Nie. A kdyby sme vymysleli nejaký zvířátko, ktorý môžeme krmiť strašilkama a pakobelkama? Nie. Dobre. No. Takhle to je vždycky. A proč ste sa rozhodli žiť na Slovensku a nie v ČR? Protože kdyby sme spolu nemieli žiť, tak spolu nebudeme moc být, pretože sme závislášci a pretože Buca by nemohla žiť v Česku, tak ako ja môžu žiť na Slovensku. Tak je to easier, pretože ja nepotrebuju žiť na nejakým konkrétnym míste k tomu, abych mohl dělat to, co dělám. To znamená psát na internetu. Hej, kavalír je proste viacej flexible. Môže robiť odhoci kadiaľ. Ja mám teraz proste job, ktorý sa fokusuje v Bratislave a proste tak sme sa rozhodli a hlavne, či ty si s tým ok, lebo ja chápem, že som kavaliera vlastne vytrhla z jeho takého prostredia a to niekedy proste riešim aj sama v sebe, aj s ním, že proste ma to mrzí, že ja viem, že proste chcem, aby sa tu cítil dobre a verím, že to tak máš, že sa tak cítiš. Autista v divočine, ale... Hej, to on je proste zavretý v svojej komórke, alebo je tu v štúdiu a je mu dobre, takže ja mu robím takéto, taký ten background, alebo to prostredie preto, aby sa tu cítil, aby sa asimiloval. Dobre som použila? Môže byť. Nevadí. Ale čak áno, asimilovať, že sa prispôsobíš danému, ne? Hej, prispôsobím sa tady tomu a stejne sa neasimilujú do bratislavského prostredí, pretože nepotrebujú bratislavské prostredí. Môže byť. Potrebujú komórku s tebou. Áno. Áno. Štúdio. Tejto otázke je moc, teda neviem, ako to myslela, ale jak často spolu spíte? Kavalier sa nastiehoval k tobie do bytu? Spíme spolu či každou ako... noc, pokud ja náhodou nejsem v Kutný hoře, nebo v Praze, ale i teď sa to dařilo poslední dobou, že když sme byli v Česku, tak Buca bola třeba na 3-4 z 5 ze 6 dní se mnou, takže sme spolu mohli spínkať i tam. A nebo když jeden z nás někam musí jet, tak spolu nespinkáme, logicky. A jinak spolu spinkáme úplně pořád. Ano, stále spolu spinkáme a celkom nám to vyhovuje, že sa prostě aj vyspíme, aj máme velkou postel a to jsme riešili len taký ten iný biorytmus náš, že ja prostě chodím spávať o 10, protože, sorry, ja to musím povedať, som staršia pani už. Čiže od 10. do 6. 7. ja si úplne rada pospinkám s tým, že nemám taký kvalitný ten spánok, čiže budím sa. No a kavalier potrebuje strašne málo hodín zase, že on stáva o 4:30. Dobře, môj optimální režim, na ktorým som fungoval úplne nejlíp, tak to je, že jdu spát lehce po půlnoci a vstanu v 5 ráno. Ale jelikož chci být co nejvíc s Maťou, tak chodím spát v 10 a vstávám v 6, v 7, což je pro mě dvojnásobek a ja když spím více 6 hodin, tak už jsem z toho unavený, takže... No, já mu vždy hovorím, choď si robiť svoje veci preč. Nie, tak ja chcem, aby sa vyspal, takže... Ja som závisláčik. Takže tam sa nejako stretávame, že aspoň tú noc, ale musí on stávať skorej, pretože... Hej, občas nám vyjde třeba 2 týdny, že to tak dělám a pak zase 2 týdny to tak nedělám, anebo zachraňujeme UFC, kvůli kterýmu musím vždycky ve 4-5 ráno vstávat, takže to prostě musím stát, takže to je good. A pak si na to třeba zvyknu, tak jdu ještě takhle v pondělí a v úterý. A pak už zase spinkám s Maťou. Takže ano, a nastěhoval se ku mně do bytu, ale musím povedať, mami, ano, je to stále byt moje mami, která tu nebývá, ale prostě je to jej byt, takže to nie je můj byt. To není tvoje ségra? Nie. No, není... zjistil po roku a půl. Takže to není Sylv, ale Milf? Je to MILF. Pokiaľ chcete spoznať viacej moju maminu, tak si pozrite môj starší podcast Mama, kde som ju zodpovedala, kde tu sedela a proste prehovorila z jej duše a veľmi úprimne, takže páčilo sa mi to a celkom aj ľuďom, takže check it out. Môže byť. Takže ako často spolu spíte? A možno mysleli sex, takže
tak často, jak to půjde. Jak panišťák dovolí. Hej, já jsem vlastně si uvědomila, že fakt tie spermie sa musia obnovovať, ale to som si mohla naštudovať, že aký je ten cyklus, alebo že za ako najrychlejšie sa vie naplniť miešok. Fú, čo ja vím. Ja vím iné veci, tohle nepotřebuji vědět. No tak ja tiež chytím a vidím, ale... Ale čo, akože v rámci, proste sex máme veľmi často. By som to tak povedala, nie každý deň, ale proste ja vždy počkám, kým sa naplní a viem, že we can go. Môže byť. Môžeme teraz? Môžeme. Môžeme? Dobre. Dobre, tak pa. Tak pa, ale nie. Stydeli ste sa na začátku pred sebou zdeliť pocity, nahota? Nahota ja nie, pretože na to není čas. Nie, nebol ani čas. Pocity sa podľa mňa každej stydí, ale zároveň sa stydí míň, anebo sa niekdy stydí víc a v niečem iným. Takže jakoby obecná odpoveď na tady to je asi, že ne. Ale... Ani ten prvý deň? Prvý večer, keď sme sa stretli v Bratislave odpoledne? Na bytíku? Keď som sa zobral na bytík? Jakože nie. Keď si sa prvýkrát predo mnou išiel vyzliec, pamätáš si to? O, áno. Keď si sa vyzliekal? Všetko som to schodil dolu a šiel som na to. No a nemal si pritom nejaké pocity? Akože, že... Hej, bol som omámený malou bucou, ktorá mne úplne, že mesmerized. Úplne amazing. Nebola až tak moc malá, myslím, že som mala akých 63,5 kila. Oho, ja mluvím o inej malé buce. Jaj. No, takže... Fresh cut. Always fresh cut, babi. Takže, no, ja súhlasím s kavalérom, ja som to tiež tak nemala. Ale tým, že ja som bola vtedy, to poviem fakt, že som bola pri sebe, keď sme s kavalérom... Bolo amazing. Keď sme s kavalérom začali spolu sa stretávať. A tak ja si úplne pamätám ten pocit. Ja si pamätám v tej izbe, proste on ma prosím pekne zobral takto. Asi ma tam hodil. Bože, to som bol ešte silný. A ja som vedela, že stále si silný. Môže byť. A ja som vedela, že OK, teraz idem get naked. A proste vždy je pri tom taký ten pocit, že ne, že čo si o mne pomyslí, ale tak proste uvidí všetko a proste but this is me. Už to proste nejako nezmením v ten deň. A byl to úplne iný sex, než jaký je sex teďka? A stejne bol amazing? Definuj. Bol to iný sex, samozrejme, ale tak to bolo, tak sme sa nepoznali. Boli sme veľmi nadrženko. Boli sme nadrženko, bolo to proste veľmi akože sexual. Tie prvé mesiace úplne brutálne, lebo však my sme sa stretli proste po 5 dňoch, ako sme si písali. Takže pondelok sme si začali písať, v piatok už došiel kavalír. A tak to išlo. Ale jak spieva tá pesnička, že ona není hen taká, tak niekedy sa stane, že sa to tak stane rýchlo, ale ja nič neľutujem. Proste ja som to tak chcela a sme si to veľmi úprimne napísali, že nikto nebude z nás robiť niečo, čo nechce, takže... Čo? A když už za tebou je už 3 hodiny, tak... Hej, čo som vedela, tak cestuje chudák z Kutnej Hory, tak nezoberem ho len na večeru a ide domov, ale... It's a Bratislava welcome party. Oh yeah. Takto to robíme my v Bratislave. No a je tu doteraz, rok a pol. Vidíte. Let's do it. Takže musím... Ale halus je, že ja možno sa hanbím teraz viacej. Než ja, nebo než dřív? Než dřív. Tak áno, ja ti v istých situáciách po určitých momentech, nebo třeba 38 hodinách bez pršky, říkám, že láska, teraz by to bolo najlepšie a ty mi nedovolíš. Nemyslela som konkrétne túto situáciu, ale brm, hej, brm, brm. Proste teraz sa hanbím viacej, ja neviem, tak akože ne úplne extrémne, chodím po byte naha, keď tu nie je Kubko. Ja som stále nahý. Pristihnem sa pri takých momentoch, že proste sa tak zakriem, alebo neviem, takže že už to beriem tak inak. Nemôžem povedať, že som nejaká väčšia dáma, ale niekedy som pani učiteľka, ako to vyjde. Bože, to trasne. Takže, ale nemali sme to nikdy. Fakt sme boli veľmi, veľmi open. A čo sa týka zdelenia pocitov, tak jasné, že zo začiatku sa oťukávate a neviete, ale my sme boli veľmi open už tým, jak sme so sebou hovorili proste od začiatku. Čiže kavalier bol veľmi open po 2 týždňoch v sprške a ja som vedela, čo mi chce povedať a proste
sme si to tak nejak povedali, proste, že asi to tam niečo je. A... Jak niečo? Všetko? Hej, ale však k tomu sa dostaneme, že jak som bola ja, ona trubica na začiatku vzťahu a nechcela som to nejako posúvať ďalej a možno riešiť ďalej. Láska, kedy príde pani profesorka? Pani profesorka možno tento piatok príde po škole. Však, byť. No. Čo najcennejšie ste sa od toho druhého naučili? To je náročná otázka toto. Ja nejsem na tady ty otázky. To je takové, že velice zřídka, kdy se ti povede říct něco, co je vážně to nejcennější. Prostě řekneš něco, co je tak, pravda? Čo je pravda? Čo si sa možno vďaka mne naučil? Že můžu znova milovat? No, uznajte, však toto sa nedá s ním, jaký je cute. A ja môžem povedať to isté. Veľmi pekný som tiež. Je veľmi pekný, s tým penisom, to sme už hovorili. Ale... ale... No, aj on ma naučil vlastne znova milovať. To som hovorila, že ja som frak... On, jak on bol dan s láskou, ja som bola dan. Proste po 8 rokoch ja som si nevedela predstaviť, akože vedela som, však nie som úplný no, trubica, že jasné, že môžem sa niekedy zalúbiť, ale proste I was done. A vlastne s kavalírom som zase pocítila, že môžeme again. Takže tak, asi, že ľúbiť a cítiť again. Môžem byť, to si jak pekne povedal. No. Čo je toto? A počkaj, toto mi to... Toto som už mala? Neviem. Áno, áno. Som si dvakrát... Aha! No, veľmi dôležitá otázka. Ako ovplyvňuje váš čas spolu a život online a PC? Veľmi moc a musíme na tom veľmi zapracovať. Musím povedať, musím potvrdiť. A tu chybu robíme rozhodne oba. V jedných chvílích rozhodne víc Maťa, pretože ona byla väčší závisláček na Instagramu, na mobilu, na ktorým ja som vôbec nebyl. Mm-hmm. Ja som bol zase pořád na počítači. A... Instagram jsem vlastně neřešil asi rok a půl a teda, jak jsem začal podcast, tak beru Instagram proto, abych mohl ten podcast promovat, to znamená, aby ten podcast sledovali lidi, takže jsem aktivní na Instagramu a já jsem vlastně přidal ten čas na mobilu a i to nás ovlivňuje negativně, takže na tady tom určitě musíme zapracovat. No je to tak, prostě já chápem, že pokud chceme robit tyto věci a prostě fakt v dnešné době keď o tebe ľudia nevedia, tak ty môžeš mať hociaký content, môže byť hociak super, ale keď to proste nešeruješ, nevedia o tebe, nie si aktívny, nie si na social media, no tak môžeš ísť, vieš kam. Ale samozrejme dá sa to zadeliť. Snažím sa to robiť tak, že si fakt ráno večer vyhradím nejaký krátky odsek, že nebudem odpisovať celý deň na tie správy, lebo to sa nedá. Takže proste naraz to urobím, alebo v MHD to urobím, alebo proste snažím sa, keď nie som zlom, tak vtedy to robím. Ale snažím sa, že nechcem už naozaj byť na tom mobile stále. Samozrejme, keď si šerujeme a pomáhame s tými podcastmi, tak proste nevyhneme sa tomu, ale presne som si minule tak hovorila, že to minulé leto, že aké bolo pekné proste, keď sme neriešili celé toto. Samozrejme, všetko má svoje pre a proti, ale... Proste niekedy som set z toho, ale proste dá sa to. Hlavne treba povedať, že tá láska, odlož mobilček, ideme sa milískovať. Hej, to ti říkam stále. A ja ti to hovorím. No, minule, akože môžem to povedať? Čo som bola na tú pani môžeš. Učiteľku. Ja sa hambím, než Maťo mu vypadne. Všetko tu bolo pripravené, ja som bola pripravená. Takže všetko tu bolo pripravené, ja, ona... A vlastne prišla som ešte o 2 hodiny z práce skorej, ale proste akurát to bol deň, kedy Honza riešil si veľa vecí a okrem proste internetu a jedálničkou a klientov do toho Instagram a všetko a vlastne už bolo 9 večer a proste ja nie som taká, že by som potrebovala byť nejaká drama queen alebo potrebujem teraz sa uražať, že sa mi nevenuješ a tak, ale samozrejme som žena a proste vyžadujem si tú pozornosť a ako povedala moja psychologička, alebo som jej to hovorila, že či to je akože zlé, alebo proste, že ja nechcem byť taká, jak tie ženy, že potrebujem byť her attention, tak mi povedala, že však ale to je normálne, však
že však to sa nemusíte cítiť zle, však je dobré, máte tension, proste si ju zaslúžite a že tak okej. Takže tak, jak stojí, ak si ja zaslúžim tú pozornosť, tak takisto si ju zaslúži Honza a strašne sa snažím, aby to tak bolo. Aj keď proste sa to nedá a musíme venovať čas tomu Instagramu, tak hľadám, to bude lepšie. Hej, bude to lepšie, ja som sa poučil a vlastne dneska je pátek a ja som mohl napsat nejakým lidem tréningy jídelníčky a řekl som im, že proste do víkendu to nestihnu. Asi možná ani do pondělí a do úterý, takže som si tu práci nejenom rozložil na víc dní, ale prostě jsem jí dal až někam dozadu, až fakt na 100% budu vědět, že na to budu mít čas, až třeba nebudu s Maťou, až pojedu do Prahy. Takže taková situace už se opakovat nebude a toto bude good. Takže tak, takže ovplyvňuje to, jakože verím, že to ovplyvňuje aj lidi, kteří nemají podcasty, alebo nejsou aktivní a nemají videa na YouTube, ale je to prostě podle mě problém dnešní doby, no. In general. Mali ste vo vzťahu krízu? Ak áno, ako ste to prekonali? Hádali sme sa asi 4-krát. To bolo vždy kvôli posilovne. A tak to není hádka. A to nebola krize, ale krizi sme mieli vlastne na začátku po měsíci a půl. Když sme sa vlastne neviděli skoro celý měsíc, což bylo úplne nejdelší období, kdy sme sa neviděli. A no, to boli plačkací časy pro mě. No, akože mňa to strašne mrzí, lebo fakt ma to mrzí. To je prostě čas, ktorý som prostě minula a nebola s Honzom len preto, lebo som si sama sebe musela dokazovať asi, že som strong independent woman. A hlavne proste samozrejme boli tam ľudia okolo mňa, ktorí asi neboli tí správni ľudia, ktorí ma dosť ovplyvňovali. A nehovorím, že mi hovorili, že Honza nie je pre mňa, ale ja som sa nejako o tom presviedčala, že asi to aj je pravda. A tým, že on bol v Kutnej Hore, tak ja som hneď vedela, že ja nechcem long distance relationship, pretože proste s mojim bývalým priateľom 4 roky on žil v Dubline potom a myslím si, že to bol úplne začiatok konca toho vzťahu, proste keď nie si s tým človekom, nežiješ s ním, tak jednoducho sa odsudzuješ a chýbajú ti tie spoločné zážitky, tie reakcie toho človeka, proste ako s ním žiť, ako funguje, či to je OK, či ti to vyhovuje. A ja som vedela, že to proste nechcem. Takže len proste neviem, som bola sprostá. Proste fakt som bola zlá, ja sa úplne nespoznávam, neviem, čo to bolo. Strašne moc a ešte fakt som sa chcela s Honzom rozísť proste asi 2-krát, ale nedokázala som to, lebo proste vždy, keď sme sa stretli, tak proste to tam bolo a neviem, čo som chcela sa presvedčať, že to tam není, keď to tam je. No a pak sme sa museli vidieť, pretože mi Maťa koupila dárek k narozeninám Octagon MMA, jedna z ich prvních akcí, takže sme sa ako museli vidieť v Praze, pretože tie lístky byly pro dva. A já jsem tam jel s tím, že se mnou rozejde. Takže vlastně jsem no, akože, plačkací times, jak jsem říkal. Akože já jsem to aj tak chcela nějako smerovat, ale prostě jsem to nedokázala. Prostě jsem si potom povedala, že fuck it, prostě, že počúvaj to, čo cítíš, Martina, ne to, čo ti možno někdo hovorí a tě nějako ovplyvňuje a já nevím. No a potom jsme vlastně mali sex vo vláčku. Listen to your heart. Mm-hmm. Takže tak, takže to bolo leto a to bola fakt taká kríza, kedy proste, ja kebyže poviem, že rozídeme sa, tak Honza povie, že dobre, proste ty by si to akceptoval, nie? Ty by si, čo by si, nie? Ja som, když holka nieco řekla, tak ja som to respektoval. A takový plán by byl i s tebou, ale nevím, jestli bych to dokázal i s tebou. Asi no. Možná ne, pretože ty si different a to, co my máme, je different, takže jakože myslel jsem na to, že prostě co když se to stane, jestli to teda budu respektovat anebo jestli budu zkoušet něco dělat, aby to tak nebylo po tom, co ty by se mnou rozešla a buď se mi říkala, že jakmile já se s tebou rozejdu, tak je konec. Ona tady to říkala úplně zcela jasně a já jsem se jí na to ptal, že prostě OK, když se to stane, tak to je vážně konec. Ale asi bych musel něco udělat. Jinak ještě k tomu sexu ve vláčku, kdo jezdíte českýma vlakama, tak v jednom z těch nejstarších byl sex,
Takže do budoucna, pokud chcete mít sex ve vláčku, tak doporučuju ty záchodíky pro handicapované. Ty jsou velice prostorné a tam je to, hej, tam je to lepší. Dá se v pohodě držet. Prostě dá se to. Takže to, a to bylo leto a já musím povedať, že fakt si pamätám pár momentov a jeden bol 3. septembra v Brně, keď jsme se viděli. Honza vlastně vtedy odchádzal na 3 týždne do Ameriky a vtedy jsem si prvýkrát uvedomila, že to není, že člověka lúbíš a ty si teraz uvedomíš, že aha, že ako viem, že ho lúbím a tak, ale prostě jak jsem odchádzala tým taxíkom, tak vtedy prvýkrát som proste nechcela odísť, že proste som chcela ostať a nemohla som a išla som preč a úplne som tak sedela v tom taxiku, že damn, že fakt mi chýba, že alebo tešila som sa z toho, pretože som vedela, že to je ten pocit, ktorý mne chýbal toľké roky a proste bolo to tam, takže to bolo pre mňa také, že Martina, si v tom. Ano, do té doby jsem vlastně vždycky odcházela já od tebe a tohle bylo poprvé, co ty si odcházela ode mě. Já jsem někde zůstávala, buca, tak pá. Hej, takže tak, ale prekonali jsme to, já jsem strašně happy, že prostě, bože, kavalír je taký, jak je a že to prostě so mnou dále, keď jsem byla fakt prostě odporná a bože, a teraz máme to, čo máme a strašně jsem za to vděčná, takže toľko. Dobre, jedna z takých finálnych otázok a potom máme pripravené také, že dáme si také tie otázočky, že keď poznáš svojho partnera. Hej, to nepoznám, ale môže byť. Ďakujeme za túto otázku. Když už sme u té upřímnosti, co ty a anální sex? Hodne žen to nemá rádo a muži naopak áno. Tak mne nevadí, když mi ho tam buca strčí. Myslím, nuť. Toto pozerá aj moja krstná mama. Ne, pohodne. Nič tu nebudeme strihať. Asi to bolo na mňa, že čo a ja a análny sex. Ja som na tým inak rozmýšľala a že mňa vzrušuje to také, že idem, alebo ten proces toho, že mám análny sex, nie ako priamo ten akt, lebo však, akože povedzme si úprimne, nie je to, čo tam patrí, ale proste keď už je to, tak je to fajn a proste mne to príde také sexy z toho hľadiska, že akože som kvázi akože nejaká kurvička alebo tak, ale nemôžu o tom dostať, ale proste neviem, ja si to užívam, keď už to sa deje, hej, tá predpríprava, tá popríprava je taká, že každý máme rešpekt, že nevieme čo čakať, preto veľmi odporúčam napríklad fakt začať, že vo vani napríklad, napustíte si penu a cítite sa celkom safe, je to aj proste príjemnejšie pre tú ženu aj pre toho muža, si myslím. No a ty povedz, ty sa pochval. Zase, ale jak Guru Honza dneska dává ty tipy, tak zase pozor na protijedoucí vláčky. Áno, áno, máme praktické okienko tuto. Poslouchá no. To Ivetka? Určitě. Ivetka, nepočúvaj. 3, 2, 1. Už nepočúváš. Mě anální sex jako takový nevzrušuje vůbec asi. Ale buď si análek mám rád. Takže s tím si velice rád hrám. Zase mi bannu YouTube, že mám one. Já tady teďka repuju. Dávám rýmovačky. Aha, okay. Buď si análek mám rád. A jakože to, ale ten anální sex přímo nie, takže i proto jsme ho celkem dlouho neměli. Hej. I když, jakože bylo to good. Hej, ale nepotřebujeme ho vůbec, protože jiné věci jsou hezčí, ano. Lepší, příjemnější. Ano, užijem si viac, je prostě normální sex. A není s tím tolko roboty a tolko stresu. Je to viac přirozené, takže OK. A já si myslím, že ľudia to robia, já nevím, akože nemůžem generalizovat, ale že ľudia to robia prostě pre to, že to robia pornohviezdy a je to také, vieš, že si taký, ona ja mal som, ale all in all, určité percento ľudí to určite vzrušuje, že proste hej, gejovia a tak. A určite tak ti asi inak nemôžu. Jasné, ale vieš, že mi to príde také, že som cool, pretože som mal analý sex. Já nepřemýšlím nad tím, co jiní lidé, to je zase něco, co já nemám říkat. Níž to, ne, ale jakože, ale buď co občas nad tím přemýšlet, že
A čo myslíš, že Iggy robí s mamkou? No, nie. A takové veci. No a čo robí tvoja mamina teraz? No, tak je s Lolinkou na procházke. No. Takže toľko k análnemu sexu. Samozrejme, prosím vás, safety first. Takže vždy, pokiaľ máte nejakého cudzieho partnera, používajte ochranu. Pokiaľ niekomu veríte, tak to už je na vás. Pozor na vláčky. Pozor na protijedovci vláčky. Dobre. Dáme si aj hento, alebo dám break? Pretože hento mi pípa, že už je baterka vybitá. Dáme si break. Dáme si break a v tej druhej časti sa dozviete, či sa vôbec my dvaja poznáme po tom roku a bol. You breathe grace like the wind and all its friends. I don't want to break as this begins. Gas station.